Mnohí sa pýtajú, že v čom je rozdiel medzi antikoncepciou a prirodzenými metódami. Najčastejšie aj v našich videách zaznelo, že ten rozdiel je hlavne v tom, že antikoncepcia bráni počatiu, zatiaľ čo prirodzené metódy pomáhajú sa zorientovať v cykle a manželia sa môžu slobodne rozhodnúť, či si chcú naplánovať počatie alebo vyhnúť sa počatiu. Ja sa ťa chcem, Zuzka, tak spýtať a podeliť sa s tebou, že ako ty riešiš práve tú oblasť, alebo teda Creightonský model, čo je, dá sa povedať, že veľmi podobná metóda ako Billingsová. Akým spôsobom sa rieši práve tá pomoc pri pároch, ktoré majú problémy s počatím? Ja vždy vysvetľujem rozdiel už len medzi tým, čo je antikoncepcia a prirodzená metóda. Že anti je niečo, čo je proti. Čiže ideme vyslovene proti životu, kdežto pri prirodzených metódach tí manželia sú otvorení životu vždy, ale slobodne sa rozhodujú, že teraz napríklad potrebujem pre nejaký dôvod oddeliť tehotenstvo, alebo chceme bábätko. A vždy im poviem, že tá voľba je na nich, ale sú pozvaní robiť rozhodnutia spoločne, že plodnosť sa netýka len ženy. Lebo niekedy prídu s takou milnou predstavou, že tí muži tam tak sedia v takej pozícii, že ja som tu len taký externý pozorovateľ a že necítia sa úplne účastní. Čiže vždy im poviem, že to sa týka vás obidvoch a že vás to uvádza do veľkého tajomstva a že čím budete sa viac rozprávať o svojej intimite, tak tým lepší bude manželský vzťah vás dvoch, že ich to dovedie k väčšej hĺbke. Tak asi takto, že je to bonus navyše, že budú si ako manželia bližší. Keď sa obrátia teda na nás s prosbou, že chcú poznať svoju plodnosť práve preto, že už nejaký čas sa im teda nedarí počať dieťatko, tak naozaj to o tej vzájomnej spolupráci. Potom ja tak vnímam, že manželia si mylne myslia, že keď budú spolu počas každého dňa a čo najčastejšie a čo najintenzívnejšie, tak vtedy sa im podarí počať dieťatko. Niekedy stačí rada, počkajte na deň vrcholu, počkajte na čo najbližšie ovulácii, aby aj spermie dozreli určitý čas, ktorý oni potrebujú na dozretie. A niekedy taká maličká rada dokáže pomôcť. Ja vnímam tiež, že je veľmi dôležité aj robiť si pravidelné záznamy, aby žena z istotou vedela, kedy prichádza ten najplodnejší čas a kedy je teda najväčšia šanca dosiahnuť tehotenstvo. Páči sa mi, Hanka, prepáč, jak drilluješ tých ľudí, že presné záznam, že to je veľmi dôležité, ale že na to netreba sa podľa mňa pri snahe o babätko upínať na tú metódu, že toto je dôležité, aby to nerobilo tých ľudí otrokov nejakej metódy, že chcem, že dieťatko je dar a že ten postoj dar sa príjma, že ja môžem byť príjmateľ, že nemôžem niečo násilne chcieť. Čiže ja ich vždy povzbudzujem k tomu, že vy, keď sa ľúbite alebo keď sa milujete, buďte spolu intimne, kedy vy chcete, kedy naozaj po sebe túžite, kedy chcete byť pozvaní do tej vašej lásky a vzájomnej, také sebadarujúcej a že môže z toho Pán Boh vám dať život a môže sa rozhodnúť, že nedá, ale to neznamená, že teraz niečo zlyhalo, že jednoducho len neprišiel ten správny čas. Čiže presné záznamy je úplne, to je taká moja definícia, že vždy presne, lebo ako náhle vidím, že to nie je úplne takto, tak sa vrátime zase na začiatok a ideme od začiatku a riešime, rozprávame sa. Čiže toto vnímam ako také dôležité, ale ako je to potom napríklad v naprotechnológii, že aké sú tam teda nejaké také postupy, alebo môže nám to viacej povedať? Áno, tam ide o to, že v Creightonský model naučí manželov sa sledovať. Čiže oni sa odsledujú svoje plodné, neplodné dni a potom, ak sa odhalí tabuľka nejaký problém, konkrétny už, tak napríklad, ja neviem, môžeme brať príklad, že nižší progesterón, nižšiu hladinu progesterónu, tak tá žena sa objedná do ambulancie. Na máme 3 na Slovensku, čiže buď do Žiliny, do Bratislavy alebo do Popradu. A tam sa už robia odbery krvi. Čiže vždy konkrétny deň sa robí odber krvi a na základe toho, na základe výsledkov sa potom dohodne konzultácia s lekárom a už sa rieši konkrétny problém. Ako keby, že to, čo odhalila tá tabuľka, to, čo odhalili tie výsledky. Tam sa spýtam, že keďže aj v rámci tohto projektu sme predstavili 3 prirodzené metódy, Billingsov, symptotermálnu a Creightonský model, je možnosť, že takisto ako my sa snažíme pracovať s tými našimi ženami, keď sa vyučujú teda prirodzenú metódu, učia sa, poznajú svoj cyklus, majú záznamy, rovnako aj lektori symptotermálnej metódy. A teraz, keď tieto ženy
odporúčime napríklad gynekológom, ktorí sa venujú naprotechnológii. Budú akceptovať tieto záznamy alebo dokážu vychádzať aj z tých záznamov? Dokážu vychádzať. Vždy ešte potom vlastne my, tým, že napríklad Billingsová metóda je taká naša, môžeme povedať, že my sme naozaj potomok, čiže vychádza z sledovania hlienu, čiže tie záznamy, ktoré si tá žena vedie, tak ten doktor naozaj vie sa v nich vyznať. Samozrejme, pre takú akoby lepšiu a jednoduchšiu orientáciu pre neho je jednoduchšie, keď ide v takom tom značení, ktoré pozná, ale nie je to problém. Že nie je to pre neho nejaké akože nemožné pomôcť tej žene. Čiže aj týmto by sme tak akoby chceli odkázať našim divákom, že sme tu tieto 3 prirodzené metódy, ktoré navzájom spolupracujú a sú tu pre tých, ktorí nás potrebujú. Áno.